cvičenie v našom klube je výnimočné práve tým, že máme rodičov, máme deti, máme rodiny, podporujeme rodinné karate alebo rekreačné karate. Sme radi, keď si rodičia sa natvičia spolu s deťmi, takže majú čas na spolu. Trávia hodinu a pol v rámci na telocvične, takže evidujú sa, sú spolu a zamakajú si, majú sebeobranu, majú gymnastiku, majú rôzne interaktné cvičenia, posilňovanie, stretching, prácu s boxovacími lapami. Takže máme všeobecné tréningy, je to hlavne o karate. Deti podporujeme hlavne športovej aktivite, ak majú záujem, takže chodíme s nimi na súťaže. Tie súťažia buď v kata alebo v kumite. A dospelí, tí sa venujú hlavne tomu rekreačnému karate. Je to ako ich v rámci možností, takže každý už má nejaké zdravotné problémy, pracovné problémy, takže naozaj čo podporujeme v tom, aby sa cvičili, aby sa hýbali, aby boli spolu s nami. Je to dobrá partia,